Je streda 8. január, na rade sú krátke správy. Na pozvanie tureckého prezidenta Recepa Tayyipa Erdogana pricestovali dnes do Istanbulu srbský prezident Aleksandar Vučić, ruský prezident Vladimír Putin a tiež ich bulharský kolega premiér Bojko Borisov, ktorí sa zúčastnili na slávnostnom otváraní plynovodu Turecký tok. Tento plynovod má pre budúcnosť Srbska veľký význam, pretože môže priniesť nové investície a podporiť hospodársky a priemyselný pokrok krajiny, povedal Vučić pred začiatkom slávnosti. Podľa jeho slov Srbsko z tohto plynovodu bude získavať plyn za lepšiu cenu, než je to v súčasnosti. Turecký tok vedie z ruskej Anapy do tureckého mesta Kíkej, cez potrubie, ktoré vedie popod Čierne more, a ročne cez neho prejde 31,5 miliárd kubických metrov plynu. V prvom pláne je zásobovať týmto plynom domáci trh v Turecku a v druhom pláne pôjde aj o krajiny južnej a juhovýchodnej Európy. Srbský minister energetiky a baníctva Aleksandar Antić vyhlásil, že prvé dodávky plynu do Srbska by mali prísť v druhej polovici roka, pravdepodobne v októbri. Výstavba ľavej časti rýchlotrate Belehrad centrum Stará Pazova v dĺžke 34,5 kilometra by mala byť dokončená a pre verejnosť spustená do prevádzky 19. marca, vyhlásil generálny riaditeľ infraštruktúry železníc Srbska Miro Ljubieftić. Pravá časť, teda kompletná rýchlotrať, bude hotová v polovici budúceho roka. Jeftić povedal, že v tomto roku sa vykonajú najväčšie a najvýznamnejšie práce na rekonštrukcii a modernizácii železničnej infraštruktúry a že pomocou vlády a stavebníctva je na to vyčlenená viac než miliarda eur. Srbské dráhy sa tak stanú súčasťou moderných železníc v Európe. Doplníme, že renováciu koľajníc medzi Belehradom a Starou Pazovou majú na starosti dve čínske spoločnosti a v časti Stará Pazová Nový Sad ruská spoločnosť. Dnes si pravoslávni veriaci podľa juliánskeho kalendára pripomínajú druhý sviatok vianočný, ktorý je zasvetený pre Svätej Bohorodičke. Počas minulých dní sa veriaci zoskupovali v kostoloch, kde pálili tzv. Badňak. V Belegiši tieto dubové vetvičky priviezli do kostola na fiakri, v Starej Pazove slávnostnú omšu odslúžili farári Srďan Ďurdevič a Nikola Despot a na službách bol prítomný aj starosta obce Ďorde Radinovič, predseda miestneho zhromaždenia Goran Jovič a za Slovákov tu bola predstaviteľka Libuška Lakatošová, predsedníčka Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Žiaci dvoch základných škôl na území Staropazovskej obce by sa od budúceho školského roka mali vzdelávať v úplne nových učebniach, a to vďaka obci Stará Pazova a kancelárii pre riadenie verejnými investíciami vlády Srbska, ktorí vyčlenili finančné prostriedky na výstavbu nových výchovno-vzdelávacích inštitúcií. Jedným z objektov je základná škola Nikola Tesla v Nových Bánovciach, kde sa práce pomaly blížia ku koncu a nové priestory umožnia žiakom vzdelávať sa v príjemnom prostredí, na čo bolo vyčlenené viac než 400 miliónov dinárov. Učebne by mali byť otvorené 1. septembra 2020. Rovnako vysoká čiastka je vyčlenená aj pre Belegiš, kde sa začiatkom októbra minulého roka začalo s výstavbou nového objektu a tu by sa vyučovanie v nových priestoroch malo začať 1. septembra 2021. Dávame vám už teraz do pozornosti zaujímavý program. V sobotu 11. januára o 19.30 sa v divadelnej sále v Starej Pazove bude konať koncert, na ktorom sa predstavia speváci, víťazi z festivalu Zlatý kľúč, ktorý sa tradične koná v Selenči. Tento koncert bude prvým podujatím, ktoré v tomto novom roku odštartuje rad programov pri príležitosti jubilejného 250. výročia príchodu prvých Slovákov do Starej Pazovy. Vstup na koncert je voľný. Tenisová reprezentácia Srbska víťazstvom nad Chile 2-1 potvrdila svoje prvé miesto v A skupine ATP pohára v Brisbane. Dva body pre Srbsko v jednotlivých zápasoch priniesli Dušan Lajovič, ktorý vyhral s Nikolasom Chariom, a Novak Djokovič, ktorý porazil Kristiána Garina. Prvú fázu ukončili naši tenisti veľmi úspešne, keďže vyhrali nad Južnou Afrikou, Francúzskom a Chile. Štvrtok bude oblačný, zamračený, len s krátkym slnečným intervalom v popoludnejších hodinách, tak predpovedajú meteorológovia. Bude chladno od minus 2 do 6 stupňov a slabý vietor pocítime z juhu a neskôr z juhovýchodu. Pri pohľade do kalendára s menami, dnes slávi meniny Pravdomil a zajtra dvojica Pravoľub a Alexej. A títo oslávenci uzatvorili dnešné spravodajstvo v slovenčine. S novými informáciami sa prihlásime opäť zajtra.